KFC je značka založená na zdieľaní. Preto sme sa rozhodli práve zdieľaním pomôcť mladým ľuďom z queer community a vymeniť ich Bucket of Doubts za Bucket of Love. Bucket of Love sme uviedli počas dúhového prideu v spolupráci s Voltom. Kto si objednal tento dúhový bucket za symbolický cent, dostal psychologické poradenstvo zadarmo. Je to služba, ktorú mladí vyhľadávajú, no nemôžu si ju dovoliť. Pretože téma LGBTI je na Slovensku stále veľmi polarizujúca, s terapeutmi sme zdieľali len anonymné telefónne číslo, aby sa mladí ľudia cítili v bezpečí. Ak našli odvahu, mohli sa s terapeutom stretnúť a zdieľať aj reálny bucket. A tak médiá aj verejnosť pochopili, že všetko je lepšie, keď to zdieľame.